Ja, Juraj Jakubisko, slovenský režisér, budem vám rozprávať o ľuďoch, ktorí chceli byť blázniví, ako je potrebné a zároveň márne hľadať cestu k záchrane pred životom, ktorý nepozná lásku k nenávisti, bláznivosť bez skutočného šialenstva, ako je potrebné a zároveň márne hľadať cestu k záchrane pred životom, ktorý nepozná lásku k nenávisti, bláznivosť bez skutočného šialenstva, šťastie bez smútku a smrť bez všednosti. Príbeh sa skončí tragicky, ale to by vám nemalo brániť v smiechu, pretože aj hrdinovia tohoto filmu sa smejú do poslednej chvíle. Áno, svet je pekný, i keď nie je celkom pekný. Nešťastný, ale nie naozaj nešťastný. Bláznivý a plný lásky a naopak všetko sa mení, niet konca bez začiatku.